Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme, ako som staval svojpomocne dielňu snov z obvodového muriva Ytong Lambda IQ už za pár pracovných dní, takže pohodlne sa usaď, začíname. Po objednaní materiálu vo vašich stavebninách je možnosť dopraviť materiál z výroby priamo na vašu stavbu úplne zdarma. Táto služba je podmienená iba tým, že je potrebné vyťažiť kamión aspoň na 90% a taktiež je potrebné na vlastné náklady zabezpečiť výkladku. Myslím ale, že je to omnoho lacnejšie ako prepravovať materiál do stavebnín a potom znova zo stavebnín ku vám na stavbu. Po dohode so špeditérom materiál na stavbu dorazil v presne dohodnutý termín i hneď ráno, kde som zabezpečil výkladku materiálu z miestneho družstva. Tu je škoda, že som materiál nemohol i hneď ukladať na základovú dosku, pretože som ešte nemal založené rohy stavby. Na to sa pozrieme ale neskôr. Celkovo som na stavbu objednával 24 paliet materiálu plus jedna paleta prekladov nad okenné otvory. Naukladali sa pozdĺž rodinného domu, tak aby sa nič nepoškodilo pri manipulácii. Dôvod, prečo som sa znova rozhodol pre materiál Ytong IQ je jednoduchý. Dom mám postavený z rovnakého obvodového muriva Ytong IQ o hrúbke 45 cm. Izolačne je na tom výborne, náklady na vykurovanie sú minimálne a rovnako v lete na vychladenie mi postačuje jedna 5 kW klíma. Takže z dlhodobého hľadiska má zmysel uvažovať o týchto kvalitnejších materiálov, pretože náklady na vykurovanie budú čoraz vyššie a vyššie. V prvom kroku ešte pred založením rohov stavby je potrebné urobiť hydroizoláciu. Tým oddeliť hornú stavbu od spodnej, aby sa do muriva nedostala žiadna vlhkosť. Je potrebné naniesť penetračný náter aspoň po obvode so šírkou na presah muriva plus 10 až 15 cm, aby sa hydroizolácia budúco dala spojiť. Taktiež hydroizoláciu poriadne urobiť aj na miestach, kde je kanalizácia alebo iné vývody. Celý balík hydroizolácie má 10 m štvorcových, je široký 1 m, preto celú roľku rozložím, aby som ju mohol prerezať na polovicu 50 cm, mi bude bohate stačiť na presah hydroizolácie, ktorý sa bude v budúcnosti spájať. Takto pripravenú hydroizoláciu už len natavím cez horák pomocou propánbutánu. Tu ale dávam pozor, pretože základová doska je zašalovaná pomocou styroduru, takže po okraji ukladám drievko, aby som styrodur neroztavil. Pre založenie prvého radu som objednal službu od Ytongu, ktorá je úplne zdarma, ak sa rozhodnete práve pre tento materiál. Obsahuje založenie všetkých rohov vašej stavby, v mojom prípade sú to 4 tvárnice, ktoré majstri poriadne zamerajú v horizontálnom a vertikálnom smere, zmerajú uhlopriečky a tým zabezpečia maximálnu presnosť vašej stavby. Po dohode naplánujete termín založenia rohov vašej stavby. Prídu dvaja skúsení odborníci, ktorí sú naozaj veľmi zohratá partia, kde každý vie, čo má robiť, tak aby stavbu ukončili čo najrýchlejšie, ale zároveň čo najpresnejšie. Zatiaľ čo jeden pripravuje termoizolačnú maltu od Ytongu, druhý premeriava stavbu a pripravuje tvárnice pre založenie. Následne základovú dosku premerajú podľa projektovej dokumentácie
a začína sa ukladať prvá tvárnica, ktorá sa osadí na termoizolačnú maltu. Následne sa premeria. Pokračuje sa založením druhej tvárnice, kde sa lánkom určí smer. Ďalej sa podľa projektovej dokumentácie zmeria rozmer, perodrážku na tvárnici je potrebné odstrániť pomocou škrabáku a umiestniť vždy z vonkajšej strany stavby. Po precíznom založení tretej murovacej tvárnice majstri premerajú rozmery podľa projektovej dokumentácie. Taktiež je možné zmerať uhlopriečku a po doložení štvrtej tvárnice je možné zmerať ďalšiu uhlopriečku a tým dokorigovať maximálnu presnosť vašej stavby. Ďalej musím presunúť všetkých 550 tvárnic na základovú dosku, aby sa mi rýchlejšie murovalo. Mám na to vyhradené 2 dni, za ten čas aspoň poriadne vytuhne termoizolačná malta po rohoch stavby. Obvodové murivo Ytong Lambda IQ má vynikajúce tepelno-izolačné vlastnosti. Na druhej strane je materiál ale o niečo krehší a pri manipulácii je vidieť, že sa jemne drobí. Po 2 dňoch rozmiešam v nádobe termoizolačnú maltu kľudne aj celé vrece a vo dvojici ukladáme prvú radu na termoizolačnú maltu od Ytongu. Tu necháme po dokončení 2 dní postať, tak aby poriadne vytuhla. Na začiatok murovania rozmiešam zhruba pol vreca lepiacej malty od Ytongu. Tu som absolútny amatér, absolútne prvýkrát nanášam lepidlo na obvodové murivo. Takže skúšam odhadnúť tú správnu konzistenciu, aby sa mi to lopatkou rozťahovalo čo najlepšie. Je vidieť, že mi to nejde vôbec dobre. A je to tu. Ide sa murovať. Prvá obvodová tvárnica založená na lepiacu maltu. Mám z toho celkom obavy, ako to celé dopadne, ako mi to pôjde, ale verím si, držím si palce, ale je vidieť, že sa mám čo učiť a čo zlepšovať. Aj keď mi to nejde tak, ako som očakával, budem sa ďalej snažiť zlepšovať sa v murovaní, hlavne v nanášaní lepidla na obvodové murivo. A dúfam, že časom po uložení 4. a 5. radu sa moje schopnosti zlepšia mnohonásobne. Jednou z veľkých výhod Ytongu je delenie. Dokážete odrezať aj 2-3 cm kúsok a doplniť
do chýbajúcej stavby. Slúži na to ručná pílka, ale ja používam plátok do chvostovky. Tenučký kúsok s chvostovkou absolútne bez problémov, ale podotýkam, mám pílu nastavenú cez aplikáciu Wanky, kde mám znížené otáčky, tak keď zmačte na maximum, píly o čosi pomalšie, má menej zdvihov za minútu. Ak je potrebné zapíliť na určitých miestach drážky, napríklad pre elektroinštaláciu alebo iné inžinierské siete, ide to do Ytongu absolútne krásne pomocou chvostovej píly. Ukladanie obvodového muriva je časť stavby, po ktorej naozaj vidíte po sebe veľmi veľa dobre odvedenej práce. Za jeden deň sa mi podarilo uložiť do výšky 4. radu takmer po celom obvode. Niekde to ale ešte nemám dokončené, pretože dnes som chcel robiť izoláciu spodnej stavby, preto mám založené iba 3 rady. Chcel som nanášať penetrák a následne izoláciu, bohužiaľ ale zapršalo. Nie je to ale problém, budem musieť 1-2 dní počkať, materiál vyschne a môžem naniesť penetráciu. Takže môžete vidieť tú hĺbku, kde som sa dostal. Tu niekde sú uložené DTčka. Je to zaizolované 4 mm hrubou izoláciou, fundament 4,0 značky Icopal. Tá izolácia je mimoriadne dobrá, určite odporúčam. A takto môžete vidieť, do tejto výšky to budem izolovať znova stavbu rovnakým materiálom. Tá bude previazaná so spodnou izoláciou a následne tu bude použitý perimeter a nopová fólia. Veľmi dôležité je správne preväzovať murivo, či už v rohoch alebo po celej stavbe. Výrobca muriva odporúča minimálny preväz na 10 cm. Ja som si to vyrátal tak, aby mi preväz vychádzal na viac ako 25 cm, čo je optimálne. Murovaciu maltu po namiešaní nechám zhruba 5-7 minút postať, potom ju ešte troška premiešam a následne ju aplikujem lopatkou od Ytongu, ktorá zabezpečí správnu vrstvu nanášania lepidla. To lepidlo nesmie byť moc husté ani moc riedke. Taktiež je potrebné dodržiavať pravidlá, ako na miesto s perodrážkou sa neaplikuje žiadne lepidlo a na spoj, kde nie je perodrážka, je potrebné naniesť jemnú vrstvu lepidla pomocou lopatky. Na každej začatej rohovej tvárnici je potrebné odstrániť pero pomocou škrabáku alebo chvostovej píly, ktorá je podľa môjho názoru na toto elegantnejšia. Na spoj, kde nie je pero a ani drážka, je potrebné naniesť lepiacu maltu.
Je vidieť, že murovanie od 5. radu mi ide o niečo lepšie, pretože nanesenie malty mi ide lepšie, rozťahujem maltu na 2 tvárnice. Neskôr v 6. rade budem pokračovať už o trošku rýchlejšie, kde nanesiem maltu rovno až na 3 tvárnice. Do dnešného večera som stavbu navýšil o celé 2 rady. Z tretej strany nemôžem zatiaľ pokračovať, pretože tam potrebujem spraviť tú izoláciu, ale už je to polovičná výška, pretože 6 radov je presná polovica z 12 radov plus veniec. Stavba bude týmto spôsobom celkom vysoká, ale myslím si, že na 2 murovacie dni je to celkom slušný výsledok. Samozrejme teraz to pôjde už o niečo pomalšie, pretože musím používať lešenie, aby som sa jednoduchšie dostal k ukladaniu tvárnic. Taktiež ste mohli vidieť celkom slušný pokrok, ako rozmazávam lepidlo. Bočná a zadná časť stavby je dosť pod úrovňou terénu až 75 cm, preto je nutná izolácia, kde musím najprv naniesť penetračný náter a potom nataviť hydroizoláciu. Pre reálnu predstavu jednu časť videa nezrýchlim, nechám ju teda iba mierne zostrihanú, aby ste mali reálny úsudok z toho, ako murovanie napreduje. Takže pre tú predstavu po jednom rade, po celom obvode mi to trvalo aj s manipuláciou, lepením, prípravou zhruba 2 hodiny práce. No a v tejto pasáži je už vidieť, že mi to murovanie a hlavne to nanášanie lepidla ide o mnoho krajšie a na pár ťahov dokážem natiahnuť aj 2-3 metre lepiacej malty. No a následne už len ukladať tvárnice, dokorigovať presný smer. Na tretí deň murovania stavby som už takmer na 6. rade po celom obvode. Dnes som pracoval iba od obeda. Osádzal som s kamarátom aj izoláciu. Ak máš námietky proti tomu spôsobu lepenia izolácie, akým som to robil ja, kľudne mi to napíš do komentáru. Ale ja som to takto v takýchto podmienkach robil prvýkrát, ale myslím, že to drží výborne. Je tam 2-krát penetračný náter a taktiež môžete vidieť, aký rozdiel je na tých tvárniciach, že sú vlastne takmer na 90% zvonka suché. Je to veľký rozdiel za jeden deň, keď na to zasvieti slniečko, dokáže to krásne vyschnúť. No a zajtra pokračujeme ďalej. Pri každom začatom rade vždy začínam uložením rohových tvárnic, ktoré sa nalepia. Niekedy do vrstvy 1, 2, ale môže sa kľudne založiť celý roh až do výšky 3 radov. Vtedy stavba rastie o mnoho rýchlejšie. Za včerajší deň sa mi podarilo dokončiť po celom obvode do výšky 8. radu. Taktiež som založil rohové tvárnice, aby som mohol začať
Teraz ale musím rozmerať okenné otvory po celom obvode, pretože tu bude 6 otvorov pre okná, aby som mal v dielni čo najviac slnka. Tu zozadu môžete sledovať, ako je okno v podstate nízko. To čierne bude niekde úroveň terénu, bude celkom nízko, ale z vnútornej strany to vyzerá zase opačne, tam bude celkom vysoko. Bohužiaľ, toto je daň za nerovný terén, ktorý tu mám, ale slnka chcem mať čo najviac. Takže ukladať tvárnice v tejto výške je omnoho náročnejšie, pretože nemám plnohodnotné lešenie, iba kozy, ktoré som vyrábal svojpomocne. Viem ich nastaviť až na výšku 170 cm, ale tu je ich stabilita už o niečo slabšia. Taktiež mám len 3 takéto kozy a preto foršne mám presunuté až na palety, aby som dokázal pracovať po celej dĺžke. Pripravím si materiál, ktorý naukladám vedľa seba a potom už len múrujem okenné otvory. Pri vytváraní okenných otvorov je samozrejme viac manipulácie s pílením, pretože mi to nevychádza tak, aby som mohol uložiť celé 3 tvárnice. Okenné otvory budem mať 150 x 75 cm, takže na výšku 3 radov a ten ďalší sa bude domurovávať z prekladov od Ytongu. Takže je tu o mnoho viacej manipulácie a samozrejme práca vo výškach je stále náročnejšia. Včera som pracoval až do neskorého večera, aby som osadil 10. rad takmer na komplet. Tých radov bude dokopy 12, dnes budem osadzať 11. a následne 12. rad bude osadený už aj s betonovými prekladmi od Ytongu, ktoré mám pripravené. Tie budeme osadzať s kamarátmi postupne po jednom, pretože majú vysokú hmotnosť. Stavebné kozy už mám na maxime, takže tá práca v tej výške už nepôjde až tak ľahko. Stavebné kozy musím neustále premiestňovať sprava doľava, na zadnú alebo na prednú stranu, takže je tu dosť veľká manipulácia s lešením, pretože ho nemám po celom obvode. To je samozrejme určite dosť veľký problém, ale bohužiaľ sa musím potrápiť s tým, čo mám k dispozícii, ale myslím si, že dielňa už naberá svoje kontúry. Priestor sa vyprázdňuje a vyzerá to naozaj veľmi sľubne. Takže garážová brána, vchodové dvere, miesto pre pong, tu bude malý skladový priestor, okno pre čo najlepšie svetlo a ďalšie bočné 3 okná pre dobré presvetlenie dielne. Takže poďme na to, dokončíme posledný rad. 5. murovací deň začínam až od obeda. Do obeda som si pripravil materiál, tak aby som nemusel zoskakovať neustále z lešenia. Napílil som si aj dorezky, aby som mohol ukončiť okenné otvory. Takže týmto spôsobom mi to ide jednoduchšie, nemusím neustále zoskakovať z lešenia a tým stavba naberá už svoje finálne kontúry. Tu sa troška ospravedlňujem za trošku nestabilné video, ale je to natáčané z dronu. Ten bol viac ako hodinu vo výške a keďže som to zrýchlil, tak to dostalo takéto kmítanie. Bohužiaľ som to nevedel upraviť tak, aby obraz bol maximálne stabilný. Dnes sa mi podarilo dokončiť 11. rad po celom obvode. Čaká ma už len osadenie nosných prekladov, to budem ale musieť spraviť s kamarátmi, pretože je to vysoko a tie preklady sú naozaj veľmi ťažké. Tento nad garážovou bránou sa bude musieť zašalovať a iba zabetonovať, pretože taký preklad jednoducho neexistuje, aspoň teda nie od Ytongu. No a okenné otvory sú už pripravené, stačí osadiť preklady. Jeden z nich som už pripravil, ale absolútne som nezvládol jeho prenesenie nad vchodové dvere, takže to budeme musieť spraviť viacerí. No a čo zhodnotiť na Fireland, absolútne som nečakal, že za zhruba 5 dní, niekedy od rána a niekedy až od obeda sa mi podarí osadiť
cez 500 tvárnic svojpomocne bez akejkoľvek pomoci. Takže super a určite odporúčam aj pre tých, ktorí si chcú svojpomocne postaviť nejaký ten rodinný domček. Určite sa to oplatí, pretože zhruba ukladanie takýchto tvárnic stojí zhruba 40 € meter kubický, pretože sa to počíta takto a mňa by to vyšlo zhruba nejakých 1500 €, ak by som si to dal uložiť s ručným majstrom. No a takto som to zvládol za 5 pracovných dní, 2 dní z toho boli iba od obeda, kde som si do obeda čo to pripravil a ostatné 3 dní boli od rána až do neskorého večera. No a myslím, že sa to naozaj oplatilo. Ďalší voľný víkend som zorganizoval brigádu na uloženie nosných prekladov nad okenné otvory. Ich transport je neskutočne náročný. Po nerovnom teréne, preprava na transportnom vozíku, všetky naukladať dovnútra stavby a následne uložiť nad okenné otvory. Hmotnosť toho najmenšieho prekladu o rozmere 150 cm je 120 kg, no a tie väčšie preklady s dĺžkou 250 cm majú hmotnosť 197 kg, takže je na to treba naozaj poriadnych silných chlapov a mne v tomto prípade pomohli bratia a jeden kamarát. Našli sme si nakoniec ale systém, ako to premiestniť nad okenné otvory. Tu je ale treba podotknúť, že nesmú byť iba položené, musia byť nalepené na lepiacej malte. Pri ukladaní posledného prekladu je vidieť, že nám dochádzajú sily. Preklady nás poriadne vyšťavili z energie, pretože premiestniť to zo podlahy až do výšky 3 metrov je naozaj celkom náročná fúška, keďže aj to lešenie nie je tak stabilné, ako by malo byť. No ale nakoniec sa nám to podarilo a preklady sú na svojom mieste. Je tu ale možnosť vytvoriť železobetónový preklad pomocou U-profilov od Ytongu, ktoré sú rovnako z porobetónových tvárnic typu U, do ktorých sa vloží správna armatúra, zalejú sa betónom a dokážu vytvoriť takto preklad či už nad oknom alebo garážovou bránou. Samozrejme to ale treba konzultovať so statikom priamo na vašu stavbu. Ďalej som ešte do neskorého večera využil čas napílením tvárnic, ktoré bolo potrebné vyplniť pomedzi nosné preklady a tým dokončiť úplne ten posledný rad murovania. Drobnou výhodou pri murovaní z materiálov od Ytongu je určite aj spojovací materiál, teda malta, ktorá mi samozrejme na mnohých častiach stavby vytekala, pretože nie som profesionál, takéto väčšie projekty som robil teraz po prvýkrát a je vidieť tam tie stekance, keby to bolo od iného výrobcu, bolo by to tmavé, dosť škaredé, no ale ide to krásne oškrabať a po začistení je stavba nádherne krásna a čistá. Ďalšia fáza výstavby štúdia je za mnou, je vymurovaných 12 radov s uloženými prekladmi, za čo chalanom ďakujem za pomoc pri uložení, taktiež kamarátovi za doloženie prvého radu, ktorý mi pomáhal čiastočne. Taktiež sa musím poďakovať majstrom od Ytongu, ktorí mi boli založiť rohy stavby, čo urobili maximálne presne a práve táto práca, tento úkon sa podpísal na presnosti ďalšej stavby, kde som zmeral výšku, ktorá je rozdielom v 2 mm a taktiež úlopriečky po dokončení. Teraz v hornom rade sú odchýlené iba 9 mm. Som spokojný s výsledkom murovania, materiál sa síce na niektorých miestach jemne drobí, viac menej je to ale vykúpenie za to, že má výborné tepelno-izolačné vlastnosti. Ukladá sa výborne, pretože jeho presnosť je maximálne dokonalá. A môžem povedať, že s chvostovou pílou sa delí výborne, pretože som bez problémov dokázal odrezať aj kus do 1 cm, čo sa pri tehle určite nepodarí. Mnohé miesta som mal
dorezky niekde okolo 2 cm. A taktiež musím pochváliť murovaciu maltu. Ak si zvyknete na tú itongáčskú lopatku, dá sa nanášať lepidlo veľmi pekne, na 2-3 tvárnice, nanesete a ide to veľmi rýchlo a jednoducho. Takže musím určite materiál Ytong odporúčiť aj z takého dôvodu, že práve rodinný dom mám vystavený z rovnakého materiálu a energeticky je to určite na vynikajúcej úrovni. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a už sa teším na ďalšiu fázu výstavby, kde budeme ukladať Ytongový U-profil na veniec a taktiež budem vyrábať preklad nad garážovú bránu. Ahoj!